Priatelia, Daniel Bombic ma nazval lúzerom a klamárom za to, že som pri rozhovore s Matúšom Šutajom Meštokom citoval jeho slova na adresu dnes už nebohého profesora Krčmeryho. Normálne by som sa tým vôbec nezaoberal, ale Daniel povedal, že ak mu dokážem, že tieto slova skutočne povedal, tak mi dá 1000 eur. Ja tieto peniaze nepotrebujem, ale je kopec charitatívnych organizácií, ktorým by sa takéto peniaze zišli, a preto som poprosil mojich podporovateľov, aby mi niektoré z nich napísali. Video, kde dokazujem Danielové klamstvo, prikladám tu. Vy ste boli na rozhovore u pána Bombica, ktorý nazval profesora Krčmeryho tá odporná, hnusná, upotená, tlstá, škaredá svinia Krčmery. Šimon Žďársky, mám pre teba ponuku. Dostaneš odo mňa 1000 eur. Dostaneš odo mňa 1000 eur, ak mi ukážeš, kde a kedy som také niečo povedal. Pretože som to nikdy nepovedal. Si lúzer a klamár. Že tá odporná, hnusná, upotená, tlstá, škaredá sviňa Krčmery. Pretože som to nikdy nepovedal. Že tá odporná, hnusná, upotená, tlstá, škaredá sviňa Krčmery. Si lúzer a klamár. Takže Daniel, ak nechceš byť odnes označovaný za klamára a lúzra, ktorý mi navyše ešte dlží 1000 eur, tak sa mi ozvi a ja ti pošlem platobné údaje, kam tieto peniaze poslať a kde by mohli najviac pomôcť. Ďakujem.